Minulé to bolo chodit kľúčiky. To si nebudem. A tam proste celú vysokú celý život pracujem a na hentu. Rabujú normálne gengy maloletých na východe, rabujú ľudí, polia. Tam na každé pole, na každú križovačku na každú križovačku jedného postaví takto ozbrojeného a tam bude užitočný. To je nonsense, to vizuálne dávajú na rovnú. Ešte britská polícia ozbrojená kovidmačka. Ešte tam vydal to prielko Petržalke, každú baraku varí na pervitiu. Tak nech tam nabehnú, hej tak ozbrojení, nech sa robia poriadky. A tam nech stĺču delikventom, 10 razy trestaní. A nie, že ja svoj život nedostal pokutu, tak sa spýtam normálne na pokoj z demonstrácií, som ani bajcu minul. Ešte robia v noci, ale oni tam sa postavia. Alebo poznal je most a spiat. Prechod a tam trubia na tých, čo idú Pomáhať a chrániť. Čo idú tam na červenú, a keď 12 hodín večer ja idem na červenú, tak ako som trúbe, vieš. A tak koľko, jedno auto za hodinu ide a tam čakáme koľko na zem. Tam je 5 aut, tam na tým. A to platíme. Ľudia majú púšť, aby sa povedzili. Tuto sme došli, tuto bolo normálne kolóna aut. Tak im hovorili, že ideme pred parlament. Už aj normálne už vypalovali hore. Nachystať sa. Ale však nevedia ovládať, vieš, tam máš jedno tlačítko. To je demonstrácia sily. Proste, kto tu ako vytvoril zločin? Keď tu bude robiť nejakú vytvoril zločin, tak na tým ožrateľ bezdomovca zaplatia, aby tu robil bondu. Aby ho mohli dať do Jojči. Právo silnejšie. Polovica príspevkov Jojky o tejto demonstrácii, že ukážu nejakú bezdomovcov a tých ukážu. Každé jedno médium. Dnešné médiá sú na čom zakladajú. Na tom, že sa zabávajú na debilite. Tieto farmácie potvrdila na to, že bol právny, tak bol tam záber toho takéto médiá ovládajú na verejný médiá. A to tam je to náklad. Nie, to bolo akurát to bolo ľudia sú presvedčení, a bol tam záber, ako oni hodili tie petlice, a bolo tam aby záber, od tego to chcelo podzemí, ale stejno sa stopli aj proste. Aj Lipšic to zverejne video na sme, tak nezačína tým, ako nás tam pokrokili to zákon, pokrokili nás ak muchy, normálne sa takili to pára. Ja tam bol, že to nebolo, ale ukázali video, ako tam nabehli a potom to stopli, lebo už tam bolo nejaká ľudí. A toto je ako by ukázali, že tam